Máš 17 rokov a nechápeš to. Nevyriešila si rovnicu. Nevieš prísť na to, ako sa rozlúčiť bez straty rozumu. Ako milovať niekoho, aby si sa nezamilovala tak veľmi. Ako uniknúť hluku, keď tvoja myseľ je taká hlasná. Ako nasledovať svoje srdce a urobiť svojich rodičov hrdých. Máš 19 rokov a nechápeš to. Ešte si sa nenaučila rovnováhu medzi ošiaľom a láskou. Nemilovala si dostatočne ľudí, aby si vôbec definovala, čo to vlastne bolo. Nezúčastnila si sa dostatočného množstva pohrebov, aby si pochopila smútok. Nedajú sa preskakovať kapitoly a dostať sa priamo k úľave. Máš 23 rokov a nechápeš to. Nezažila si dostatočne života na to, aby ťa zmena neovplyvnila. Nechápeš, aký je dôvod tvojho bytia. Prečo rozlúčenia cítiš, ako keď si mala 17. Prečo občas pociťuješ smútok. Prečo nemôžeš niekoho milovať bez toho, aby si nepociťovala úzkosť. Sú tvoji rodičia na teba hrdí? Je to v poriadku. Je to v poriadku. Je to v poriadku. Život je zážitok. Je o riešení problémov a je v poriadku, že sa zamotáš a odmotáš. Je v poriadku, že stagnuješ a rastieš. A je jedno, či máš 17 alebo 23. Môžeš mať aj 75 a smútok bude vždy smútok. Zmena je vždy bolestivá a s Bohom je vždy rovnako ťažké. Láska bude vždy trochu metúca. Zašla si tak ďaleko a možno to nikdy nebude ľahké. Ale budeš lepšia sama pre seba a je to v poriadku tráviť život rozbaľovaním a skúmaním. Možno je dôležitá cesta, nie cieľ.